Ďalší rozdiel medzi will a going to si vysvetlíme práve teraz. Will používam aj vtedy, keď vyjadrujem niečo, čo sa stane, ale myslím si to bez nejakého priameho dôkazu, teda je to len nejaký môj názor alebo pocit. Don't leave any sweets on the table, he'll eat all of them. Nenechávaj na stole žiadne sladkosti, on ich všetky požerie. Look at him, he really likes to eat. Teda nemám priamy dôkaz, nevidím, že by sa blížil k stolu, alebo že už by tam niečo smerovalo práve k tomu, že on to zožerie, ale je to môj názor, teda nenechávaj tam nič, on to proste zje. Dám tam will. Verím, že sa to stane, ale nemám na to priamy dôkaz. Iné príklady. I think people will live on Mars one day. Myslím si, že ľudia budú jedného dňa bývať na Marse. Znova, nevidím nejaký dôkaz, že by všetky rakety sveta štartovali na Mars, alebo že by si tam ľudia kupovali miestenky, ale je to môj názor, týka sa to budúcnosti, použijem tam will. Po prípade, I don't think Slovan will win the next match. Nemyslím si, že Slovan vyhrá ďalší zápas. Znova, nemám dôkazy, že by polka súpisky chýbala, nič také, je to len môj názor, používam tam will. Avšak, ak mám dôkaz, mám priamy dôkaz a vidím, že sa niečo už má stať, vtedy používam going to. Look at those clouds, pozri sa na tie oblaky. It's going to snow a lot, they are pink. Teda pozri sa práve tam, tie oblaky sú rúžové, bude snežiť. Samozrejme nepoviem to v slovenčine, že chystá sa snežiť, akože lebo oblak sa chystá, to nie, ale vidím priamy dôkaz, vidím, že aha, už sa tie oblaky valia, sú celé ťažké, rúžové, teda určite bude snežiť veľa, lebo to tak vyzerá. Tam použijem going to, ak mám priamy dôkaz. Teraz momentálne niečo vidím, čo sa stane. Iný príklad, oh no, that bus is going to fall off the bridge. Akože nie, ten autobus padne z mosta, hej, vidím, čo sa deje, možno sa tlačí na to zábradlie, alebo už sa ide nakláňať a vtedy tam dám going to, lebo priamo mám dôkaz, viem, čo sa stane, použijem going to. Alebo, look at her, she's definitely going to have a baby. Teda pozri sa na ňu, určite bude mať dieťa. Vidíme to ako priamy dôkaz, teda použijem going to, v zmysle chystá sa mať dieťa. Úloha pre vás. Treba doplniť will alebo going to daného slovesa. Be careful, you are going to burn your hand. Teda vidím, že ide chytať tú sviečku a možno si nevšimol, že vedľa nej je ďalšia. Dávaj si pozor, popáliš sa. Vidím priamo situáciu, čo sa deje, čo sa chystá, použijem going to. Mom thinks I will never get married. You understand? Teda je to len názor. Mama si myslí, že sa nikdy neožením. Dáme tam will, lebo je to iba jej názor, nemáme konkrétne priame dôkazy, nič nám nehovorí, či by sa to malo alebo nemalo stať. Ak je to názor, použijeme will. Pozor však na slovosled. I will never get married. Teda never dám medzi will a hlavné sloveso. I don't think he will know what to do if he crashes his car. Teda nemyslím si, že on bude vedieť, čo má robiť, ak narazí, ak bude mať nejakú haváriu. Znova vyjadrenie nejakého názoru, a teda je to síce predpoveď, ale nemáme dôkazy, nemáme priamo nič, čo by nám nasvedčovalo tomu, že sa to stane, preto tam použijem iba will. Oh no, it's raining so heavily. Oh nie, prší tak strašne silno, úplne šľahá, že voda sa dostane až do pivnice. Teda the water is going to get into our cellar. Asi vieme zo skúsenosti, že vždy, keď prší takto veľmi, veľmi silno, voda sa dostáva do pivnice a teda mám priamy dôkaz, strašne silno prší, vidím, že už sa to znova stane, teda the water is going to get into our cellar. Jasné, že by som to v slovenčine nepreložil, že voda sa chystá vstúpiť do pivnice, to je blbosť, ale v slovenčine poviem, že aha, že voda sa dostane až do tej pivnice. V angličtine by sme tam dali going to, lebo máme priamy dôkaz a vidíme, čo sa deje.